Pán primár, po palpačnom vyšetrení cez McBarneyov a Lanzov bod som žiadne príznaky zápalu nenahmatal a sám vidíte, že na sonografickom vyšetrení niet ani náznak toho, že by mohlo ísť o zapálené slepé črevo. Áno, v tomto prípade ide o veľmi ťažké rozpoznanie apendicitídy, pretože chýbajú základné a charakteristické znaky, ale mal pacient počas fyzikálneho vyšetrenia niektorý z príznakov peritonálneho dráždenia? Bloombergov, Rausingov alebo Pleniesov príznak? Nie, nemal. Príznaky mal úplne nešpecifické a disimuloval. Navyše bolo jeho ochorenie prekryté antibiotickou liečbou. Tak som na základe psychologickej anamnézy nevyhodnotil jeho stav ako akútny a na jeho vlastné želanie som ho poslal domov. Áno, ale tým ste pochybili, pán kolega. Nejde o to, že ste zle vyhodnotili snímok. Ako som povedal, je to špecifický prípad, ktorý ste na základe tých informácií, ktoré ste mali, nemohli odhadnúť. Ale bez odberov a CT ste ho nemali poslať domov. Pán primár. Nie. Vy ste na tom rovnako ako váš kolega. Vy ste ho prijali, bol to váš pacient, mali ste trvať na odberoch a dodatočnom CT. Kolegyňa na testoch trvala. Až tak rázne, že som ju nakoniec vyhodil z miestnosti. Prosím, vy ste sa nechali vyhodiť? Kolego, postoj ma urazil. Ale to čo je za argument? Urazená pani doktorka, ktorá má právo zanedbať pacienta. Ak vás jeho manželka zažaluje, bude mať plné právo. Slepé črevo máte vonku. V dutine brušnej máte ešte dren, ktorý tam pár dní ponecháme. Nasadili sme vám antibiotickú liečbu. Črevo postupne budeme zaťažovať, ale do zajtra budete nalačno. Pár dní si tu ešte určite poležíte. Tak, čo ste si na nás nachystali? Dôsledne som posúdil pacientovú anamnézu, aj psychologické rozpoloženie. A ako primár tohto oddelenia som dospel k názoru, že moji kolegovia neurobili žiadnu chybu. Tak čakala som, že budete na mňa pripravení. Tak ja ešte nechám manžela dodatočne vyšetriť v Rakúsku. No, tak to samozrejme môžete, ale obávam sa, že aj kolegovia v Rakúsku majú bohaté skúsenosti s prípadmi, kedy sa appendix na sonografii nezobrazoval ako patologicky zmenený. Typické príznaky náhlej príhody brušnej pri fyzikálnom vyšetrení chýbajú. A diagnostika sa vtedy opiera o laboratórne vyšetrenia a zápalové markery. Keďže váš pán manžel odmietol krvné testy, tak doktor Martiniak iba vyhovel žiadosti pacienta. Vyhovel? No, nemohol mu odobrať krv na silu. Presne. Za to, že mi prasklo slepé črevo, môžeš ty. Ty si ma naháňal na to, aby som išiel na ten konkurs. Keby som dovolil, aby mi vzali krv, vás určite nebudem žalovať. To si celý ty. Necháš za sebou zametať, fajn. Pán primár, prepáčte, surný telefonát. Vanda, to ty so mnou zametáš celý život. Ja, kým som sa prebral, som mal taký krásny sen. Sedel som pred babkyným domom. Kriste, na nebi, tá tvoja Mijava. Ach, áno, tá moja Mijava, áno. Mm. Lebo život je zasrato krátky na to, aby sme nerobili to, čo chceme. Mm. Ale ja som asi práve dospel k tomu poznaniu. On ešte halucinuje, že? Ja si počkám, kým sa úplne nepreberie. A netešte sa, tú sťažnosť on podá, ja ho k tomu dotlačím. Ja si myslím, že váš pán manžel sa práve teraz dokonale prebral.